Tradícia včelárstva začala pred 7000 rokmi. Jej podstata sa neustále vyvíja a v dnešnej dobe má svojich stálych, ale aj nových priaznivcov. V poslednom období myslím, že na Slovensku má skôr rastúcu tendenciu včelárstvo. Začína to byť celkom populárne. Ľudia sa o to začínajú zaujímať, asi aj z toho ekologického pohľadu, aj je to taký dobrý relax, hobby, takže myslím, že to má skôr rastúcu tendenciu. Ja osobne mám pár kamarátov, ktorí akože sa venujú včelárstvu, vyrábajú si svoje vlastné medíky, samozrejme majú pár tých včelých úlov, od ktorých akože majú tie medíky, ktoré vyrábajú, alebo aj rôzne produkty, nemusí to byť konkrétne len medík, ale aj napríklad také tie sviečky alebo podobne. Chov včiel a výroba medu, medových cukríkov a lízaniek či voskových sviečok láka stále viac záujemcov. Vyšší dopyt o včelárstvo je zo strany mladých ľudí. Momentálne nám niektorí včelári pribúdajú v organizácii, niektorí odbúdajú, ale napríklad v základnej organizácii Trnava je cez 200 včelárov, takže je to pomerne slušné číslo a vidím tendenciu práve nárastu u mladých ľudí. Na včelársky festival zavítal aj moderátor Martin Nikodým, ktorý viedol besedu o včelárení a priblížil, čo všetko toto hobby zahŕňa. Laici netušia, koľko práce je za tým. Že to je naozaj neuveriteľne veľa práce. Často na slnku, v teple, sú tam popri tom ešte tie žihadlá, ktoré občas človek dostane. Ale je to krásna práca. Ja som veľmi rád, že ma to stretlo. Každá včela v úli má svoju prácu. Matka kladie vajíčka, trúdy umožňujú rozmnožovanie a robotníci sa starajú o celý chod roja. Úľ, v ktorom včely žijú, tvoria dve časti oddelené kovovou mriežkou, aby kráľovná nemohla vyletieť. Dolná časť je plodisko, horná časť je medník. Ten názov vyplýva a podľa rámikov, ktorý k čomu slúži. V tejto dolnej časti sa nachádza aj kráľovná, ktorá tu kladie plod. A tu ho vidíme, včely ho vlastne kryjú teraz a ohrievajú ho. Dĺžka života včiel sa odvíja od množstva kvitnúcich rastlín v sezóne. Za dobrých podmienok sa včela medonosná dožije 5 až 7 týždňov, dlhožijúce včely sa dožívajú 9 mesiacov a včelia kráľovná môže žiť 5 rokov. Barbora Okálová, Mestská televízia Trnava.